Klobúk dolu pred obi dvomi z toho titulu, že vo svojom mladom veku sa zhostili svojej úlohy tak, ako sa patrí. Ronenov center do 16 na zadnú žrodi. Hlavička Koného! Veľká šanca Dunajskej Stredy v 24. minúte na druhý gól. Perfektný zákrok Dominika Holeca. Je to Rota. Kasa do zdielky a Grajf musel zasiahnuť. U Holeca je väčšia dávka také výbušnosti, kdežto u Dominika Grajfa prevláda skôr tá výšková prevaha, čo je dobré pri vysokých loptách, centrovaných loptách, ale aj hlavne pri nájazdoch 1 na 1. Hej, na čiare je skvelý. Obidvaja, hovorím, sú perspektívni a v podstate sú vyrovnaní. Tam nedá sa nejak vyzdvihovať jedného. Kalmárová štandardka, priama strela na bránku. Krásna strela a výborný zákrok Holeca. Čo sa týka nejakých dirigentských schopností, možno tiež je vo väčšej výhode Holec v tom, že má pred sebou mladších spoluhráčov, kdežto Dominik Grajf má tam pred sebou skúsených legionárov. Z pravej strany ešte Monong nespadol, spravil to výborne, šanca pre Sereď, tak to, že to zakončí, nepadol gól, výborný Dominik Grajf. Nie, ako povahovo určite sa nedajú porovnávať so mnou. Dnes je iná doba, ako bola vtedy. Aj čo sa týka štýlu, aj čo sa týka toho všetkého, tej práce v tej bráne. Ale keď to myslíte tak, že čo sa týka výbušnosti, tak v tom ponímaní, v tom brankárskom, v tej práci brankárskej, tak áno, bližšie má Holec ku mne. Jedno je isté, obidva brankári majú pred sebou skvelú budúcnosť a vzhľadom na svoj vek sú dobrí.